Kde to sme? Myslím, že sme v Upside Down. A čo je to Upside Down? Je to rovnaké ako Brookhaven, ale horšia verzia. Aha. Poďme nájsť Miu. A kde ju chceš hľadať? Pozrieme sa po celom Brookhavene. Niekde tu musí byť. Poďme sa pozrieť na políciu. Dobre, tak poď. Kde by tak mohla byť? To sú nejaké dvere. Mia! Milý, zober Miu a musíme odtiaľto odísť. Hneď! Ale čo Eleven a Max? Oni si poradia sami. No dobré. Eleven, pozri, portál do Upside Down. Na čo čakáme? Poďme. Upside Down vyzerá strašidelne. Extrémne si to myslím, že to bude strašidelné. Upside Down vyzerá strašidelne, ako som si myslela. No hej, ale ja som tu bola už veľakrát. Nestrácajme čas a poďme. Kde by mohla byť vekna? Neviem. Poďme sa pozrieť do metra. Dobrý nápad. Teraz vás zoberiem do skrytej miestnosti. Po jednom dni. Nemali by tu už byť? A ja si myslím. Musíme ich nájsť. Ja ich pôjdem hľadať. Nie. Ale áno. Idem s tebou. Nie, je to nebezpečné. Nie je to jedno. Tak poď Mia. Jej! Ja tu zostanem, keby sa náhodou vrátili a zoberte si vysielačky. Dobre, tak ahoj. Ahoj, mami. Ahojte a dávajte si pozor. Poď. Sme tu. A kde by mohli byť? To neviem, ale niekde tu musia byť. 2 dní neskôr. Posledné možné miesto, kde by mohli byť. Poďme sa tam pozrieť. Aha. Tak poď. Poďme sem. Ok. Eleven. Kto to je? To je nejaký zombík spojený s UFO, či čo? Nie, to je Eleven. Ale ja sa pýtam, kto je Eleven. To nerieš. Ale ja to chcem vedieť. Proste kamarátka, čo má schopnosti. Ok, aj tak neviem, kto to je. Ako si sa sem dostala? Vekna ma uniesol. A kde je Max? Neviem, ale určite ju zobral Vekna. Tak ťa odviežem a poďme ju nájsť. Ďakujem. Kde je Mia? Kde je Mia? Čo to je? Čo to je? Čo to je? Čo to je? Neviem. Kde je Max? Už nie sú na tomto svete. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Ja viem, že žijú. Ako to vieš? Vekna by najprv spravil niečo tvojim rodičom a potom im. Happy, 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 tum, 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 tum. Nie, to si nemala povedať. Ako zistíme teraz, kde sú? Poďme z tejto jaskyne preč. Dobrý nápad. Kde to sme? Myslím, že v bludisku. Myslím, že to máme zobrať. Však jasné, keď je to tam napísané. Myslím si, že máme utekať. Áno,